Áno, však preto som aj išla. Ja bych bola robila, vieš? Jak sa ide smerom na Lúku. Lúka, že? Po diaľnici, no. To sme sa... Tady. Tam sme boli, neboli? Neboli? Nie, neboli sme. Teda, možno oni boli, ja si nepamätám. Tak sme. No. A so Soňou Žihovou zo Starou sme naraz skončili 31. novembra. Alebo 30. novembra. Tak. A potom som, lebo som nerobila, potom som bola na Marotke, ale to bola oficiálna Marotka. Som mi to oznámila a od 22. decembra som akože oficiálne 24.